Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes som si pre vás pripravila návod na jednoduché háčkované počálky, lebo tých nie je nikdy dosť. A to môžem len potvrdiť. Sú úžasným, skvelým doplnkom do každej domácnosti a vhodné aj ako milý darček. Je to jednoduchý projekt, ktorý zvládnu aj začiatočníci. Háčkuje sa iba 6 riadkov a zaberie vám to približne 15-20 minút času. Budete potrebovať vedieť, ako urobiť základné očko, reťazkové očko, pevné očko, krátky a dlhý stĺpik. Čiže naozaj iba základy. Priemer každého počálku je približne 13 cm, ale záleží od priadze, akú použijete, od spôsobu háčkovania a aj od samotnej fixácie. Ale dosť bolo úvodných rečí, poďme spoločne háčkovať. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu, je to konopná priadza, je to 200 gramové klpko s návinom 370 metrov, obsahuje 55% konope, 45% bavlny. Hrúbka je 2 fajn, ja by som však povedala, že to je DK, double knit alebo 3 light. Môžete použiť aj 100% bavlnu o rovnakej hrúbke. Odporúčaný háčik 4 mm. Ja na jednu túto počálku budem potrebovať približne 10 gramov, čo je 18,5 metra. Čiže toto je priadza. K tejto priadzi použijem háčik o veľkosti 3 mm, aby bola pevná. Ďalej budeme potrebovať nožnice a ihlu na zapracovanie. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu a háčik, urobíme si základné očko a 6 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Spojíme pevným očkom do prvého reťazkového očka, vytvoríme si kruh. Do tohto kruhu ideme robiť prvý riadok. Jedno reťazkové očko a do kruhu budeme robiť krátke stĺpiky a budeme robiť 12 krátkych stĺpikov. Toto si môžeme zahačkovať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Čiže prvý riadok máme hotových, máme 12 očiek, 12 krátkych stĺpikov. Ideme na druhý riadok. 3 reťazkové očka budú mi nahrádzať prvý dlhý stĺpik a plus jedno reťazkové očko, ktoré mi bude nahrádzať prvý reťazkový priestor. Do ďalšieho očka urobíme dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik a jedno reťazkové očko. A takto si to prejdeme dokola, robíme do každého očka dlhý stĺpik a jedno reťazkové očko. Takže pokračujeme. Prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko, znovu musíme mať 12 dlhých stĺpikov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, spojíme pevným očkom do tretieho reťazkového očka. Takže druhý riadok máme hotový. Ideme na tretí riadok. Urobíme pevné očko do prvého reťazkového priestoru, 2 reťazkové očka. Ideme si urobiť prvú začiatočnú bublinku. Nahodím, vložím háčik do reťazkového priestoru, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 3 očka. Nahodím,
Vložím háčik do reťazkového priestoru, zoberiem priadzu, prevlečiem, máme 5 očiek na háčiku, nahodím, vložím háčik do toho istého reťazkového priestoru, prevlečiem, na háčiku mám 2, 4, 6, 7 očiek, zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvých 6 očiek, na háčiku mám 2 očká, zoberiem priadzu a prevlečiem cez 2 očka. Toto je prvá začiatočná bublinka. Tieto ďalšie bublinky, čo budeme robiť dokola, budeme robiť ináč. 3 reťazkové očka bude medzi každou bublinkou, čiže plus 3 reťazkové očka. Do ďalšieho reťazkového priestoru ideme teda robiť bublinku. Nahodím a ideme jedenkrát, nahodím, druhýkrát, nahodím, tretíkrát, nahodím a štvrtýkrát. Čiže budeme 4-krát prevliekať. Teraz na háčiku mám 2, 4, 6, 8, 9 očiek. Prevlečiem cez prvých 8 očiek, na háčiku mám 2 očka a prevlečiem cez 2 očka plus 3 reťazkové očka. Čiže takýmto spôsobom budeme robiť ostatné bublinky a do každého reťazkového priestoru. Čiže ešte raz. Nahodím 1, nahodím 2, nahodím 3, nahodím a 4. Čiže 4 krát prevliekame. Na háčiku máme 9 očiek, prevlečiem cez prvých 8 očiek, zostali nám 2 očka a prevlečiem ešte cez 2 očka plus 3 reťazkové očka. No a takto si budeme robiť bublinky dokola. 1, 2, 3, 4 a 3 reťazkové očka. A pokračujeme, až prídeme na koniec. Štyri a prišli sme na koniec. 3 reťazkové očka a spojíme pevným očkom sem na vrch tej bublinky. Tu. Pevným očkom. Čiže máme tretí riadok hotový a máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bubliniek. Ideme na riadok 4. Urobíme krátky stĺpik do reťazkového priestoru, 2 reťazkové očka. Čiže tento krátky stĺpik a 2 reťazkové očka nám nahrádzajú prvý dlhý stĺpik. Do reťazkového priestoru urobíme ešte 4 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3, 4. Čiže dohromady máme 5 dlhých stĺpikov. Budeme robiť do každého reťazkového priestoru 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5 a do ďalšieho znovu 5. 1, 2, 3, 4, 5 a pokračujeme dokola. Čiže robíme do každého reťazkového priestoru 5 dlhých stĺpikov.
prišli sme na koniec a spojíme pevným očkom do toho druhého reťazkového očka z tohto prvého dlhého stĺpika. Čiže máme 4. riadok hotový. Čiže takto. No ideme na 5. riadok. Do ďalšieho očka urobíme krátky stĺpik. 3 reťazkové očka. Jedno očko preskočíme, krátky stĺpik do ďalšieho očka. 3 reťazkové očka. 2 očka preskočíme do ďalšieho, krátky stĺpik. 3 reťazkové očka. Preskočíme jedno očko do ďalšieho, krátky stĺpik. Čiže budeme to striedať. A 3 reťazkové očka. Preskočíme 2 očka a krátky stĺpik do ďalšieho očka. Čiže budeme preskakovať jedno očko, 2 očka, jedno očko, 2 očka. A tak si to prejdeme celé dokola. 3 reťazkové očka, očko preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik. 3 reťazkové očka, 2 očka preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik. Čiže striedame 1, 2, 1, 2, 1, 2 a za každým robíme 3 reťazkové očka. Takže pokračujeme dokola. Jedno preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik, 3 reťazkové očka, 2 preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik, 3 reťazkové očka, 1. Na koniec 3 reťazkové očka a spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme riadok 1, 2, 3, 4, 5. 5. riadok máme hotový. Ideme na 6. riadok. Do reťazkového priestoru urobíme krátky stĺpik, 2 reťazkové očka, nahrádzajú mi prvý dlhý stĺpik. Teraz 2 dlhé stĺpiky do toho istého reťazkového priestoru. Takže máme dohromady 3 dlhé stĺpiky. Urobíme si pikotku z 2 reťazkových očiek. 1, 2, čiže 2 reťazkové očka. A spojíme pevným očkom takto na vrch dlhého stĺpika a bok dlhého stĺpika. Pevné očko, čiže pikotka. A do toho istého reťazkového priestoru 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Pevné očko do ďalšieho reťazkového priestoru. A znovu do ďalšieho reťazkového priestoru 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Pikotka z 2 reťazkových očiek, čiže 1, 2 a spojíme takto tu z vrchu a tu bok dlhého stĺpika. Pevné očko a 3 dlhé stĺpiky do toho istého reťazkového priestoru. 1, 2, 3 a pevné očko do ďalšieho reťazkového priestoru. Čiže takto si budeme robiť posledný riadok. Do ďalšieho reťazkového priestoru 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Pikotka z 2 reťazkových očiek. Spojíme pevným očkom. A 3 dlhé stĺpiky do toho istého reťazkového priestoru. A pevné očko do ďalšieho reťazkového priestoru a pokračujeme, až prídeme na koniec.
No a prišli sme na koniec. Pevné očko do posledného reťazkového priestoru a spojíme pevným očkom do druhého reťazkového očka z toho prvého dlhého stĺpika. Ukončíme a zašijeme koniec. Takže máme hotovo. Stačí už len zafixovať tvar. Môžete použiť akúkoľvek fixáciu, suchú fixáciu, mokrú fixáciu, fixáciu pomocou páry alebo škrobenie. Čiže záleží na vás. Ja použijem suchú fixáciu, čiže budem žehliť takto z opačnej strany na mäkkej podložke, aby som to mala čo najrýchlejšie. A rozmer vlastne je, čiže nejakých 13 cm. Čiže tieto už mám zafixované, tie mám prežahlané, čiže majú tých 13 cm. Avšak ako stále hovorím, záleží od priadzi, záleží od spôsobe hačkovania, záleží od toho, ako to vytiahnete. Čiže u mňa má 13 cm, čiže máme hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A samozrejme, budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!